Ahojte všetci, vítam vás pri ďalšom zaujímavom, užitočnom videu o kreslení, maľovaní. Volám sa Henrieta Kováčová a v dnešnom videu by som vám chcela niečo teoreticky povedať o miešaní farieb. Obraciate sa na mňa aj s otázkami, ako čo najlepšie obraz namaľovať. Pošlete mi nejakú vašu prácu, chcete, aby som to hodnotila. Samozrejme, môžete sa pridať do školy kreslenia portrétov, ktorá funguje na Facebooku aj prostredníctvom Patreonu. O tom mám ďalšie samostatné videá. Ale v tomto videu by som chcela povedať o jednej zásadnej chybe, ktorú pri maľovaní netreba robiť. Ak ste sa rozhodli maľovať obraz a používať farby, či už temperové, akvarelové, olejové, akrylové, dôležité je mať čo najväčšiu sadu týchto farieb, aby vaša práca, tá maľba nebola taká iba prvoplánová, ale aby ste farby miešali, či už na palete, alebo na plátne. Ja tu mám takúto novú paletu, ešte som ju veľakrát nepoužívala, ale môžem vám ukázať, ako vyzerá miešanie napríklad modrej, nejakých ďalších odtieňov. To znamená, že nemali by ste maľovať tak, že si vytlačíte nejakú farbu na paletu a hneď ju použijete a hneď s ňou maľujete nejaké plôžky. Ak teda maľujeme napríklad lesnú krajinu, nejaký les, nepoužívame iba jednu zelenú, čo je častá chyba, napríklad máte sadu nejakých temperiek alebo akrylových farieb, kde je ich 12 alebo 24. 24 je lepší prípad, ale ak máte 12 kusov, je chyba to, ak si vytlačíte jednu zelenú a tou maľujete všetko tak, ako je. Farby treba miešať, čiže netreba sa báť zmiešať. Ak máte menšiu sadu, treba viac miešať. Miešať zelenú s modrou, zelenú s hnedou, zelenú s červenou, zelenú so žltou, aby vám vznikla čo najpestrejšia škála farieb a obraz v konečnom dôsledku vyzeral čo najrealistickejšie. Tu v pozadí mám jednu ukážku môjho najnovšieho obrazu, ktorý som maľovala, túto figurálnu takúto lirickú maľbu. Ako vidíte, takisto som použila rôzne farby. Inak, ako som maľovala tento obraz, o tom je samostatné video, ktoré si môžete vyhľadať medzi mojimi videami. Keď sa maľuje napríklad telová farba, pleťová, tiež to nie je iba jedna farba. Napríklad tu mám takúto, ktorú si vytlačíte a maľujete. Pri pleťovej farbe je to ešte zložitejšie, pri telovej, pretože na pokožke sa odráža kopec ďalších farieb, ktoré sú jednak pod vplyvom okolia, čiže môže byť aj trošku do modra, môže byť aj do žlta, môže byť aj do zelená. Preto je veľmi dôležité si tieto odtiene, tie jemné odtiene, už keď pozeráte na danú predlohu, veľmi dobre všímať. Takisto, keby ste maľovali kvety, nejaké zátišie s kvetmi, všimnite si, že červená rúža nie je iba červená, nepoužijeme iba jednu farbu, ale samotný lupienok môže byť aj trošku do hneda, môže byť trošku do oranžová, môže byť trošku do fialová. Záleží aj od ostatných kvetov, ktoré sú okolo neho, aké farby z vonkajšieho okolia na ten lupeň, na tú rúžu pôsobia. No a k tejto maličkej teórii farieb na záver tá najdôležitejšia vec, keď budete miešať farby a chcete, aby nejaká farba bola svetlejšia, napríklad si zoberieme žltú a chcete, aby bola svetlejšia a nemáte inú žltú, ktorá by bola v nejakom inom odtieni, ako napríklad toto, tak samozrejme automaticky siahame po bielej, ktorou túto žltú zosvetlíme.
S tým sa dá pracovať, nie je to problém, ale najlepšie by bolo, keby ste mali iný odtieň tejto žltej a zosvetľovali týmto spôsobom. Tu je príklad, že som tú žltú zosvetľovala bielou, pretože tu mám aj biele svetlo. Čo ale v prípade, ak chceme tú žltú stmaviť, alebo červenú, alebo zelenú, a nemáme tmavší odtieň, v tom prípade je veľká chyba, keby ste siahli po čiernej. Automaticky si myslíme, že svetlo áno, tak zoberieme bielu, zosvetlíme danú farbu. Ak chceme ju stmaviť, zoberieme čiernu. Pozor na to, ja čiernu používam čo najmenej naozaj na tých skutočne tmavých miestach. Keby som to hľadala na tomto obraze, ani mám teraz... neviem ju ani veľmi nájsť, pretože ňou miešam farby naozaj veľmi, veľmi výnimočne. A používam ju skôr na nejaké detaily očí, napríklad zrenička je čierna, alebo ak sú skutočne čierne vlasy, alebo nejaké skutočne tmavé miesto. Ale farby čiernou nikdy nemiešajte, pretože sa môže stať, že vám farby táto čierna zašpiní. A to určite poznáte, keď ste už maľovali a robili túto chybu. Napríklad by ste zobrali červenú, zmiešali ju s čiernou, nestane sa to, že tá červená bude tmavšia, ale bude špinavá. Ako to teda spraviť, aby tá farba bola taká tmavá, ako ju potrebujeme? Môžete teda použiť rôzne iné farby. Zoberiete si napríklad tmavú fialovú, zoberiete si umbru pálenú, to je úplne tmavá hnedá. Alebo zmiešate nejakú kobaltovú modrú, alebo nejakú inú farbu, nejakú tmavo-zelenú. A tým docielite ten želaný odtieň. Treba sa s tým trošku pohrať. Napríklad pri tejto pleťovej som nemiešala hnedú s čiernou, ale pridávala som naozaj tmavú hnedú až s takou tmavou modrou, nejakou pruskou. Podľa možností teda siahame stále po nejakej tmavšej farbe, ktorú máme k dispozícii v danom odtieni. Alebo kombinujeme s inou farbou, ktorá nám môže vytvoriť nejaký celkom zaujímavý efekt. Takže určite nie čiernu. No a na záver, to isté platí o portrétoch, ktoré kreslíte farebnými ceruskami alebo pastelom. Nepoužívame čiernu. Čiernej sa skutočne zbavíme a používame ju najmenej na nejaké skutočne tmavé miesta, do očí, sem tam do vlasov, ale samotný odtieň čiernou nestmavujeme, pretože to naozaj vyzerá hrozne. To máte podobne, ako keby ste zobrali všetky farby plasteliny a zmiešali ich dokopy. Možno ste to skúšali, ja ako dieťa áno. A nevznikne vám z toho pekná nejaká dúhová guľa, ale sivá, škaredá a nepoužiteľná farba. OK, tak dúfam, že aj toto video bolo pre vás užitočné. Budem sa tešiť na vaše námety, na vaše otázky. Ak by ste chceli vedieť niečo viac o kreslení, o maľovaní, čokoľvek vás zaujíma ohľadom tvorby, rada vám v ďalšom videu zodpoviem. Budem sa na vás tešiť aj na budúce. Nezabudnite odoberať tento kanál, dať like, zdieľať, komentovať. A budem sa na vás tešiť pri ďalšom videu. Zatiaľ sa majte pekne a nech vás štetce poslúchajú.